Lego exponát, čo som si kúpil v decembri 2024 v roku 26. decembra. Hej. A stal s dačikovou poukážkou, teda s dačikovou kartou. To 45 € a bez dačikovej karty 55 €. Tu máte také obrázky z toho. Sú tam tieto dve minifigurky. Táto si ju pozrite, tu na. A ešte táto druhá, tu na. Pozrite sa. No. A teraz už len ten Lego exponát. Čiže to je tá do hasičské. Podľa tých Lego minifiguriek ste asi poznali, že to bude dačo hasičské. Sa snažím inšpirovať od Mr. Shark, lebo on tiež Lego má, lenže on má už viacej Lego, má už viacej odoberateľov. Tu máte z toho také obrázky tu na, spredu, takto hneď spredu, zozadu, z boku to, z pravého, tu na, a z ľavého. To je nová séria, čiže super.